Volám sa Dominik Metes a spolu s Jakubom Ešakom sme založili firmu Master of Apps, ktorá sa venuje vývoju mobilných aplikácií. Rozmýšľam momentálne, naše aplikácie používa na celom svete viac ako 1 000 000 ľudí a sme na to patrične hrdí. V našej firme máme rôzne druhy papierov, či už sú tu pracovné zmluvy, faktúry, rôzne bločky, také všeobecné papiere ako je štandard v takýchto firmách ako sme my. Všetky papiere máme v Erikovi. Erik je naša skriňa, ktorú sme kúpili v Ikei, tak to sa volala a doteraz je tento názov ostal. Používať tieto fyzické papiere ma dosť otravuje, keďže v našej firme sa snažíme využívať tie najmodernejšie technológie, snažíme sa všetko digitalizovať. Dosť som rozčílený, že stále musím pracovať s týmito klasickými papiermi ako v nejakej dobe kamennej. V súčasnej dobe zoberiem všetky papiere z Erika, vysypem ich do krabice, odovzdám ich kuriérovi z Okytinu. Následne mi tieto papiere digitalizujú, zarchivujú a máme k tomu prístup ja, môj spoločník aj môj účtovník. My si tu vo firme radi zahráme plejko a konečne mám viac času poriadne naložiť ako boji vo FIFA.